Sleduješ ma na YouTube? Už 3 roky navštevujem rôzne opustené miesta na Slovensku. Vedľa tlačítku odoberať pribudlo nové tlačidlo pripojiť sa, kde za poplatok sa môže stať mojím členom. Tak akčný úvod by sme mali za sebou. Členstvo je vlastne taká podpora pre mňa ako autora týchto videí. Dávam do toho strašne veľa času a išlo do toho strašne veľa peňazí, či už na nákup vybavenia, kamery, notebooku a rôznych vecí. A vďaka členstvu budem mať viac prostriedkov tvoriť zaujímavejšie videá a viac týchto videí. Členstvo je úplne dobrovoľná vec, nejdem z toho robiť nejaké halo. Kto chce, nech podporí moju tvorbu kúpením členstva, kto nechce, nič sa nedeje. Videá budú vychádzať pre všetkých. Teraz budú samozrejme hejteri písať nenávistné komentáre, že robíte to len pre prachy, ruším odber a podobne. Ale skúste si 3 roky tvoriť takto videá zadarmo a venovať tomu toľko času a peňazí do cesty. Tak či tak po 3 rokoch som v mínuse a nie v pluse. Ale dosť bolo vyplakávania, nastavil som rôzne levely členstva. Snažil som sa vymyslieť niečo vtipné, ale nič ma nenapadlo. Tak som vymyslel, že prvý stupeň bude na kávu, potom bude na obed, na naftu, na dovolenku a na moje nové Bentley. Aby som si mohol kúpiť svoje nové Bentley, stačí mi 34 000 ľudí po 50 eur a ja môžem sa voziť na novom fare. Dobre, dosť bolo srandy, ešte zneužijem môjho kocúrika na videu. Takže keď si kúpite členstvo, tak za prvé 3 eurá pôjdu granulky pre tohto kocúrika. Dojímavý záber máme za sebou, tak už je to len na vás. Ja som chcel len ohlásiť toto členstvo a toto video bolo ako podmienka pre to, aby som ho mohol spustiť, tak niečo som tam nakecať musel. Tak majte sa krásne a tým, ktorí sa pripojíte, fakt nesmierne ďakujem, strašne si to vážim a budem vás mať v srdiečku mojom. Ak si zakúpiš členstvo, tak vedľa svojho mena budeš mať špeciálnu ikonku, kde budú všetci vidieť, že si môj člen a čím dlhšie budeš členom, tým sa tá ikonka bude meniť a bude krajšia a krajšia.